Ja som reálne zistila, že môj brat mi dal odbel, odhlasil, že z ňou aj zlažu ho niekto banol, pretože on robil fake videá na YouTube a ja som mu dala odbel. On mi povedal, že ja mám najhorší kanál a už mi nikdy ho nedá ten odbel, tak bol bánutý, ale ja som to neurobila. Takže prosím, dajte odbel, prosím, ja nechcem, aby ste boli bánutí. Ste len ľudia. A môžete ma nenávidieť, no nakonec, ale ja nechcem, aby ste boli bánutí. A nikto mi nedáva komentáre, pretože som skaleda. A pod jedným mojim videom, také video, že za mojim kanálom je ešte jedna skrytá vec. A to je už súkromie, ale vy neviete, co sa deje za kamerou, tak nedávajte ľuďom svoje komentáre, keď neviete, aký je. A nedávajte mu dislajky, keď neviete, aký je. A nedávajte mu hento a hento, keď neviete, aký je. Musíte na ňom vedieť všetko, aby ste mu mohli dávať dislajky, víte? Ahojky.